Škola má problémy. Ukážte sa! No študenti. To je Molotov koktejl? Miller, boli to tvoji študenti? To majú na háku. Nemáte náhodou učiť? Svojrázny učiteľ. A čo je to? Čo keby sme vylúčili tupcov? Však dostane ultimátum. Ak nesplníte tieto požiadavky, pôjdete späť do basy. Čip alebo kastrácia. Nič iného nepomôže. A nezvládnutelní maturanti pocítia na vlastnej koži. Je čas na lekciu. Jeho geniálne výchovné metódy. Odteraz buď prídete do školy na čas, alebo to bude takto. Bláznivá komédia. Tvoji retardi sú už tu. Je čas fičať domov a spraviť si úlohy. Snívaj. Ten chlap je génius. Decka ho totálne žerú. Fuck you, pán profesor 3. V piatok o 20.35 na Jojke.